Vítam vás opäť v mojej intelektuálnej show Pod palmou. V minulej relácii sme našli kus pravdy. Aj téma dnešnej relácie je nemenej zaujímavá. Budeme sa baviť o posmrtnom živote, o nebi, pretože pozvanie do štúdia prijal pán Aniel. Dobrý večer. A samozrejme o pekle, pretože je tu medzi nami aj pán Čert. Dobrý večer. Takže, čo nové v nebi? Tak v podstate v nebi nie je nič nové. Nuda. Ako my interne hovoríme, nebyť buša, nie je v nebi žiadna duša. Myslíte vojny, násilie, tanky? To ste povedali vy. Áno. A ako v pekle? No fajn, pán Suchohryb, fajn. Tak minulý týždeň som kúpil 2 plazmy, tak sa teraz všetci veselo kúkáme na vyhúleného malého bobra. Bože, to by som aj ja chcel pozerať. Pardon, sem nebudeme zachádzať, pretože intelektuálne niveau našej relácie je oveľa vyššie. Nebudeme ju znižovať, pretože to uráža mňa, moju myseľ. Ahoj, myseľ. Takže vráťme sa k téme. Kto všetko je v pekle? No, kto všetko je v pekle? Tak v pekle je celkom fajn partička, pán Suchohryb. Tak je tam... Kto je tam? No, Josif Stalin je fajn, potom Mladý Hitler, Matka Tereza je celkom fajn, baba, to je celkom sranda. Pardon, zastavme sa. Čo pre Boha robí Matka Tereza v pekle? Pán Suchohryb, pozrite sa. Normálne, akože existujú určité byrokratické mašinérie, že? A jednoducho proste chybička sa vloudí, jak sa hovorí interne u nich v nebi. Ale to by ma zaujímalo, že čo robia tí ľudia v pekle? Sú spokojní? Nešťastní? No človek si zvykne na všetko. Ak môžem, doplním kolegu Čerta. U nás v nebi napríklad máme Jacka Rozparovača, alebo knieža Drakula tam je. Zaujímavé. A tu by som sa zastavil. Byrokratická mašinéria, úradník. Dobre, ale poďme in medias res. Áno, Tu by som sa zastavil. Ja akože umriem. Áno. Čo ďalej? To je isté. No tak ja by som, ak vás to teda intelektuálne neurazí, tak vaša duša aj s vašou myslou ide do výťahu na 25. Vystúpi z toho výťahu. Tam je potom taká vrátnica. Na tej vrátnici vás čaká Cháron. Pardon, Cháron. A on nie je na loďke? A nie je to kostra? Pozrite sa, pán Suchohryb. Ja neviem, že akú literatúru vy ste čítali v mladosti a ako sa pripravujete na reláciu, ale pán Cháron je ona. Je to žena, blondína, veľmi vyvinutá blondína. Viem to, lebo som s ňou chodil 2 týždne a... Môžem dosvedčiť? Aha. Dala mi kopačky. Isté, takže ste prežili s Cháronom intenzívny, krátkodobý vzťah. S Cháronou. S Cháronou. Ale čo potom? Čo urobím u Chárona? Môžem, kolega Čert. Je to veľmi jednoduché. Zaplatíte 1000-korunový kolok, áno? Aha. A idete úplne do tých zadných dverí na konci chodby vľavo. Takže s 1000-korunovým kolkom ja pokračujem do posledných dverí vľavo. Áno. A tam? Vypíšete formulár. Áno, vypíšete formulár, pán Suchohryb. Formulár? A na čo? No, lebo potom musí zasadnúť rada, a ktorá o také 2-3 roky rozhodne, kam vlastne pôjdete, kam ako chcete ísť. 4-5 roky, akože nebuďme optimistickí, hej, pán Aniel. Nech sa páči, proste zasadne rada, tá rozhodne od tých pár rôčkov, či pôjdete do neba, alebo do pekla. No to je dosť logické, že? Isté, a veľmi logická je aj štatistika. A mňa by naozaj veľmi zaujímalo, že štatisticky, čo si ľudia viac vyberajú. Kam chcú ísť?
No, zase, keď sa nad tým tak trošku viac, keby ste sa nad tým trošku viac zamysleli, pán Suchohríb, tak ono to jednoznačne vychádza, že asi do pekla, že? Do pekla? A prečo? Je to logické, oni majú teraz aj tú novú plazmu, pozerajú televízor, majú žúr každý večer, takže keď si spočítate pre a proti, jasne vám vyjde výsledok. No a máme tam aj trošku teplejšie, že? Nech sa páči. Isté, ale teraz mi vyskakuje taká tiež logická otázka, že na čo je potom vlastne nebo? No, tak to je veľmi dobrá otázka. Nerád by som hovoril bez kompetentných, ktorí tu nie sú. Ale môžem, myslím, ako zástupca povedať, že na poslednom valnom zhromaždení sme prerokovali túto otázku a nebolo to také jednoduché, predsa len každý mechanizmus má svoje pre a proti. No v podstate sme sa tak nejak rozhodli, že v poslednom čase budeme musieť to nebo asi zabaliť. No a kým to zabalíte, my si pustíme klip a o chvíľu sa opäť vrátime. Ale daj pokoj. Ja som vám našiel kus pravdy. Takže opäť po klipe sme v našom štúdiu a pribudol k nám ďalší hosť, a to Smrť. Dobrý večer. S Bohom. Dobrý večer. Zdravím. Takže akú úlohu vy zohrávate v celom tomto procese? No, tak ja mám abecedný zoznam a idem vlastne podľa abecedy. A to stíhate? Pravdu povediac, nie vždy. No a z toho vlastne vychádza, že aj mená začínajúce na Z alebo V väčšinou sa dožijú dlhšieho veku. To môžem dosvedčiť. Ďakujem. Ďakujem za pripomienku. Ale poďme k veci. Ako to vlastne funguje? Viete si predstaviť, že by ste napríklad prišli za mnou? Ale iste. To je zaujímavá otázka toto. Dobre, ale ľudia chcú ísť, nechcú ísť, bránia sa, idú radi? Tak ten proces je relatívne rýchly. Nie je s tým problém. Toto by som trošku s vami mohol aj polemizovať, pretože napríklad ja. Mne sa napríklad nechce ísť. No a? Čo by ste robili? No... Toto. Chvála Bohu. Ty počúvaj, starý. Ja som počul, že máte novú plazmu. Dojdi kúknú, vidíš. Za dušičku sa trošku... Kokos, víš, ak by ma na nervy? Čo on sa vôbec nepripravil na reláciu.